na ďalší slajd. To sú zase len keci, takže ideme ďalej. Výhody, každý vieme, aké má výhody, nevýhody, tu by som asi len spomenul ten, že vlastne tá najväčšia nevýhoda toho dista je tá, že používajú sa do toho alkalické baterky, najlepšie použiť alkalické baterky, ktoré majú vysokú kapacitu a vlastne ich alebo teda vnútorné vybíjanie je strašne malé, takže vydržia roky. Problém je však s nimi ten, že keď ich vyberiete a dáte naspäť do dista, tak si proste tú kalibráciu magnetometra úplne rozbijete. Takže to je ten najväčší, alebo teda tá najväčšia nevýhoda. Poďme teraz vlastne k tomu, o čom je vlastne tento príspevok. V podstate nápad vznikol vtedy, keď HEP vydal nové disto X2, kde vlastne použil do ňoho litium polymerovú batériu, ktorá je nemagnetická. Samozrejme, tie litium polymerové batérie sa vyrábajú v rôznych veľkostiach a tak ďalej. Ja som našiel vhodný článok, ktorý sa zmestí vlastne do toho dista, po menšej úprave toho dista samozrejme. A má dostatočne dobrú kapacitu na to, aby vlastne vydržal bez problémov niekoľko akcií merackých, dosť vážnych, si myslím. Takže, jak ja som hovoril, tak alkalické batérie vlastne majú tú nevýhodu, že ten materiál, ktorý je feromagnetický, ktorý ovplyvňuje vlastne ten magnetometer, je nerovnomerne rozložený. To znamená, že stačí potočiť baterku a už vám to ukazuje úplne niekam inám. Ďalšia nevýhoda alkalických batérií je tá, že sa nedajú dobíjať, kdežto samozrejme litiová batéria zvládne viac ako 1000 plných cyklov. To znamená, že keď ju vybijete len na 20%, alebo teda o 20%, dostane vám 80% energie a urobíte to, ale s ním nabijete na 100% a potom to urobíte 5 krát za sebou, tak to je vlastne jeden plný cyklus. To znamená, že 5 krát 20%, to je 100%. Ďalšia nevýhoda vlastne litium polymerových batérií, že je nutný ochranný obvod, pretože fakt pri tom nabíjaní sa zohrievajú a takisto vlastne aj pri vybíjaní môže dojsť vlastne k ich podbitiu a tým pádom zničeniu celého článku. Životnosť takého článku je zhruba 3 roky, je to počítané zhruba na tých 1000 cyklov, ale podľa mňa bez problémov vydržia aj 10. Na Marsu bez problémov pri minus 120 stupňoch funguje 10 rokov litiová batéria. Takže myslím, že s tým nie je žiaden problém. Tak ako som hovoril, alkalické batérie majú výhodu tú, že majú dobrú životnosť alebo vynikajúcu životnosť. Nie je potrebná ďalšia elektronika, ich celková využiteľná energia pri tých najlepších, samozrejme to musíte mať úplne ten najsamlepší článok, aký sa nájde na trhu, ktorý je aj veľmi drahý, tak majú zhruba 10 100 Joulov a pri tých litium polymerových je to len 8000 Joulov približne pri 480 mA článku. Takže ideme ďalej. To sú tie vlastne, to už som hovoril, samozrejme napätie na tom článku alkalickom je nižšie ako 1,5 V trošku, teda pri záťaži, pri litium polymerovej batérii je 1,7, ale samozrejme vybíjaním trošku klesá. Tu je vlastne tá životnosť použitých tých batérií, kapacita článku 1150 mAh, tak to je ako, nemá to konkurenciu samozrejme. Pri tomto článku je trošku nižšia, teda polovičná zhruba, ale má vyššie napätie, to znamená celková využiteľná energia je veľmi porovnateľná. Takže, či zvládne Leica A3 lipolovú batériu? To bola vlastne tá základná otázka, ktorú som si kladol pri tom vlastne prerábaní. Takže napätie na litium polymerovej batérii môže byť 2,7 až 4,2 V podľa nabitia. Nesmie klesnúť samozrejme po tých 2,7 V, lebo sa zničí, to už som hovoril. Alkalické batérie majú nominálne napätie dohromady 3 V, ale samozrejme pri záťaži im to zase klesá.
Vstupný napájací obvod Disto A3 je od Texas Instruments. Našiel som ho podľa katalógu a zistil som, že je to vlastne step up, step down booster so vstupným napätím 0,7 a toto je podstatné až 5,5 V, takže bez problémov tú lipolovú batériu zvládne. Vo vnútri Disto X1 modul je napájaný 3,3 V, má vlastný interný napájací obvod, ktorý mení z vnútorného napätia 3,6 V na 3,3. Nabíjacie napätie na lipolovej batérie, ktoré je tiež veľmi podstatné, pretože ju musíte nabiť a nesmiete pritom zničiť to Disto, samozrejme. Takže je od 3,7 až po 4,2-5 V. Takže, čo potrebujete na to? Vhodnú lipolovú batériu, vhodný rozmer, tie rozmery som už ukazoval. Potom potrebujete priestor na tú lipolovú batériu, ktoré ale v Diste priamo nie je. Takže musíte niečo urobiť, aby ste ten priestor dostali. Potom potrebujete obvody manažmentu s micro USB konektorom alebo mini USB konektorom, USB lipolovú nabíjačku a safety obvod pre tú lipolovú batérku. Priestor samozrejme aj pre tie obvody potrebujete. Potom kartónová paska, to je špeciálna, v podstate je to materiál, polymér, ktorý dobre znáša teploty, dobre znáša, alebo teda má vysokú prieraznosť. Je to kvôli tomu, aby vám sa nevyskratovali vo vnútri tie obvody, či už v module Disto X1, alebo priamo na tom Diste, alebo vlastne tie obvody nabíjania a správy tej batérie. Lepiaca páska, zaslepka otvoru pre dobrú vodeodolnosť, pretože samozrejme, keď vy to tam všetko vykucháte, tak vám tam zostane veľká žúra. Potom potrebujete priehľadný polykarbonát, ktorý poviem, čo ďalej s ním. Takže, ako sa zbaviť, alebo teda ako si robiť priestor, tak v podstate je tam púzdro batérií, tých trojačkových, ktoré treba nájsť na druhej strane. Tieto dva oválne, ani neviem, jak to mám nazvať, a treba z nich vlastne odstrániť všetok cín, aby sa uvoľnili vývody tohto púzdra. Potom púzdro len potlačíte dopredu a vyťahnete ho vonku. Teraz sa ešte vráťme k tým nabíjacím obvodom, lebo tie sú podstatné. Tak tu sú 4 obvody, ktoré som našiel na eBay. Tento som pôvodne plánoval použiť. Tento som nakoniec použil, lebo je lepší. Má safety obvod, tento nemá safety obvod. Má lepší nabíjací obvod. A má indikáciu vlastne nabitia a nabíjania. Opa. Dobre. Takže tu je lipolová batéria, v podstate sa jedná o veľmi plochú batériu, ktorá má výšku okolo 7 až 8 mm. Pekne sadne na miesto toho púzdra, tu už je vlastne po úprave s kartónovou paskou. A tu je vlastne ten polykarbonát, bez problémov môžete použiť v podstate priehľadné CD, ktoré v tých obaloch CD-čkových, alebo teda v tých boxoch CD-čkových s prázdnymi CD-čkami väčšinou nájdete. Treba z neho vyrezať v podstate takéto fajočky a v podstate funguje to ako svetlovod. To znamená, že tieto dve pomocné LED diody, ktoré vlastne indikujú stav nabíjania, vybíjania, neviem čoho všetkého možného, podľa obvodu samozrejme, tak by to svietilo dovnútra Dista, kde vám je to absolútne na nič, takže si to pekne vyťahnete na tú zaslepku vonku. Takže takto vyzerá zaslepka, rozmery mám presne, bolo to celkom zaujímavé ináč dostať tie rozmery, ale o tom niekedy inokedy. A v podstate na internete, keď sa dohodnem s bytom Hebom, že to zverejníme, tak v podstate budú aj rozmery a všetko, možno niekto sa do toho pustí a bude to vyrábať. Takže ako tam nacpať všetky tie súčiastky do toho vykúchaného priestoru, všetko treba pekne zalepiť kartónovou páskou, treba v podstate pripraviť vodiče, ktoré sa pripoja ku Disto A3, teda k tej spodnej základnej doske.
pripojí sa teda nabíjací obvod s konektorom, na to sa položí baterka, všetko sa prilepí obojstrannou lepiacou páskou, nakoniec to vyzerá takto. Problém tu je ten, že tie safety obvody s tými svetlovodmi trošku sú objemnejšie, takže aj tá batéria vlastne vytlača celý ten modul Distoic 1 vlastne a ho deformuje, preto treba použiť nejaké podložky, najlepšie nemagnetické, neobyčajné oceľové podložky. Ja som použil z takého papieru špeciálneho, v podstate to som mal ešte z starého počítača takého. Tú záslepku treba pekne prilepiť silikónom, oblepiť vlastne každý jeden otvor, aby sa tam nedostala voda. Tu je vlastne už natlačené a natlačený vlastne celé to vnútrajško, celý ten vnútrajšok dista vlastne už na svoje miesto. Tento kryt treba opatriť vlastne silikónovou vrstvou. Tiež bude nejaký postup na to, ako vlastne to urobiť. V podstate len nejakú plošku, ktorá vlastne zaslepí, keď to zavrete, tak to vlastne vám pekne zaslepí tú dieru, kde sa nabíja, alebo teda kde strkáte konektor USB, aby vám tam nevošla voda. Takáto úprava je takmer 100% vodotesná. Neskúšal som to do akej hĺbky, lebo si nechcem zničiť disto, ale podľa mňa bez problémov meter do vody to môžete dať. No a tu je už finálne riešenie, takže tu je vidno, jak je vlastne tá silikónová vrstva na svojom mieste. Tu je vlastne stav nabíjania, tu je stav nabitia. Bibliografia, keby náhodou niekoho zaujímala, ten obvod je tu sú nejaké informácie o baterkách a samozrejme webová stránka o diste. Ďakujem za pozornosť. A ešte by som chcel podotknúť, keby niekto si to chcel pozrieť, tak bez problémov mám tu diste.